Ahojte priatelia, dnes tu máme skvelého pomocníka, digitálnu videopestúnku do domácnosti. Skvelý pomocník, ktorý je určený na monitorovanie vašich detí. Je to možno aj výhoda pre mamičky, aby mali viac času v kuchyni a zároveň mali prehľad, čo sa deje v izbe, kde sú ich deti. Jedná sa o model BBM 7020. Poďme sa na to pozrieť, vybalíme si to. Týmto sa chcem aj poďakovať chalanom opäť z Electraol Smart, že nám umožnili sa pozrieť aj na takúto vec, ako je tá digitálna videopestúnka. Chalani, super, ďakujem veľmi pekne. Chlapci All Smart. Takže po vybalení, jak môžeme vidieť, máme nejakú literatúru. Je tu aj v slovenčine, aj v češtine návod. Je to pekne rozpísané. Ďalej tu nájdeme adapter. V podstate jedná sa o nejaký adapter s USB káblom. Na konci je konektor, ktorý slúži na nabíjanie. Ako môžeme vidieť, je tu vlastne rodičovská jednotka a tomu môžeme hovoriť detská jednotka. Pri obidve tieto zariadenia napájajú sa baterkami. Nabíjacie bateročky to má. Môžeme sa pozrieť. Čiže rodičovská jednotka je napájaná akumulátorom, ktorý možno nie že možno, ale určite je to z mobilného telefónu Nokia. Aspoň staršie mobilné telefóny Nokia tieto články používali, tieto baterky. Jedná sa o 800 mAh baterku. Čiže šikovne vyriešené. Tá istá baterka je aj v tejto detskej jednotke. Takže môžeme to používať aj naraz, nemusíme to len nabíjať, ale môžeme to kľudne nechať zapnuté v adapte v zásuvke a takto to používať. Takže na to sú pribalené tieto adaptéry. Ako som hovoril, detská jednotka, rodičovská jednotka. Táto detská jednotka, keď si ju takto pozrieme zbližšia, má taký ideálny stojanček. Vlastne teraz ich vieme náhnuť ako chceme. Šikovné prevedenie. Toto tu vzadu, to je, nie je to žiaden chvostík, je to snímač teploty. To znamená, pokiaľ máme umiestnené v detskej izbe, tak na tejto jednotke vlastne vidíme teplotu v danej miestnosti. Táto jednotka pozostáva z infraledek, čiže má to aj nočné videnie. Tu je senzor okolitého svetla, aby sa vedelo prepnúť do nočného režimu. V nočnom režime to vidíme čierno-bielo na tomto displeji. Je tu zabudovaný mikrofón, ktorý je veľmi citlivý. Ukážem vám to. No a asi všetko, tu je nejaký signál, vidíte silu signálu. Tieto dva jednotky netreba nejak špeciálne parovať, oni sú už sparované. Čiže aj na, ako som to mohol skúšať v našom rodinnom dome, dvojposchodovom, tak nesklamalo ma to. Mal som jednotku umiestnenú úplne v rohu v dome, čo máme izbu. A ja som išiel na prízemie úplne dole a krásne to komunikovalo stále. Žiadna strata signálu. Super. Toto bolo výborné. Vzadu viac menej už nie je nič také. Takže asi toľko. Čo sa týka tej rodičovskej jednotky, tá rodičovská jednotka nám dovoľuje vlastne sledovať všetko, čo vidím, čo vlastne sníma táto kamera, ale zároveň komunikujú obojsmerne. Ja sa viem aj prihovoriť cez to a vlastne tu na vzadu je zabudovaný reproduktor a vaše dieťa to vlastne bude počuť váš hlas. Tiež to funguje perfektne.
Je to vlastne 2,4 palcový farebný displej, ale ja hovorím, pokiaľ je to nočné snímanie, je tam čierno-bielý. Pokiaľ tento svetelný senzor vie, že je dostatok svetla, všetko vidíte farebne. Ako náhle je slabšie svetelné podmienky, tak to prejde do čierno-biela. Ale aj úplnej tme krásne vidno. Čo sa týka tej vzdialenosti, s ktorou dokáže táto jednotka s touto jednotkou komunikovať, je neuveriteľných 250 metrov. Predpokladajme, že to je na voľnom priestranstve, ale hovorím, v dome som to skúšal, jednu vec som mal úplne hore, druhú úplne dole som bol a krásne to fungovalo bez nejakej straty signálu. Poďme si to zapnúť, aby sme to aj videli. Pri držaním tlačítka nám zasignalizuje táto LEDka, že je to v prevádzke. Takže dáme to takto. Táto rodičovská jednotka sa zapína týmto gombikom hore. Tiež pridržaním. Ako môžeme vidieť, sa nám to zobrazilo. A teraz môžeme vidieť, vzniká tu spätná väzba, čo sa týka po zvukovej stránke. Vypnem zvuk, aby sa nám to tu nerušilo, lebo to mám veľmi blízko. Takže možno takto cez kameru to nevidno, ale ako tá veľkosť toho displeja nám úplne v pohode postačuje, aby som videl, čo sa deje. Vidím tu silu signálu. Hej. Máme tri paličky z troch, čiže signál je veľmi silný a hovorím, keď som to aj skúšal takto na väčšiu vzdialenosť, myslím, že jedna palička mi zmizla. Vidím tu informáciu 20 stupňov, hej, čiže opäť je to vlastne snímač, ktorý sníma teplotu. Ja ju vlastne vidím zobrazenú tu na hore. Ďalšia vec, ďalšia ikonka je tu kamera číslo 1, to znamená, že pokiaľ by ste mali týchto jednotiek viacej, viete si ich rozmiestniť po rôznych miestnostiach a týmto tlačítkom na rodičovskom prvku si viete prepínať jednotlivé kamery. Hej. Teraz mi signalizuje, že nie je spojená. 3, tretia kamera, štvrtá. A teraz sme sa vrátili k tej prvej, čiže 4 kamery vieme mať napojené. Ovládanie je aj v manuále popísané všetko, čiže to sa nemusíte obávať. Možno čo vytknúť, celé to menu je v angličtine a v nejakých iných jazykoch, čiže, ale tu nie je čo ani veľa nastavovať, takže to nemusíte nejak často nastavovať. S týmto gombikom sa viete prihovoriť. Hej, stlačím a op, opäť tá spätná väzba. Čiže ak ju stlačím, aktivujem, môžem rozprávať, tu je zabudovaný tiež veľmi citlivý mikrofón. Všetko, čo ja rozprávam, je počuť z tohto zadného reproduktoru. Taká vychytávka. Viete svojmu babetku, svojmu dieťaťu, keď pokiaľ spí a toto, alebo sa prebudza, viete sa k nemu prihovoriť. Dokonca to má nejakých 8 uspávanok, ktoré viete pustiť. Hej. Čiže aj taká vychytávka. Čo sa týka samotného menu, môžeme si to prejsť. Čiže language, jazyk, hej, hovorím, jak škoda, že tam nie je tá čeština. Môžeme si pozrieť, aké jazyky sú tu, ale čeština tam určite nie je. S týmto idem nazad, s tými šipkami sa vlastne posúvam. Exit môžem vyjsť vonku, ale opäť... Áno, nie. Nočný ten senzor viem si po prípade zapnúť, vypnúť, alebo to nechám na automatiku, jak sme spomínali, že podľa toho, ako on zaznamená, či je dostatok svetla, alebo nie, podľa toho sa prepne, teraz vidíme pekne farebný obraz. Pokiaľ by detekovalo, že je slabšie svetlo, prejde do režimu čierno-bieleho. To všetko je popísané aj v návode.
takže toho sa nemusíme bať. Viem si tu nastaviť alarm, pokiaľ je slabšia baterka, že už sa mi vybíja, bude mi to tu pípať. Display jas si viem nastaviť, jak som spomínal, tie uspávanky 6, 7, 8, čiže 8, alebo to dokáže prehrať všetky. Takže asi toľko samotné menu toho prístroja. Ale to nie je potrebné nejak často do toho menu chodiť. Stačí to zapnúť, vypnúť. Pri opätovnom zapnutí netreba žiadne nastavovania, je to sparované už. Čiže veľmi jednoduchá inštalácia alebo manipulácia s týmto. Takže šikovná pomôcka pre mamičky, pre rodiny s deťmi. Vynikajúca vec. Pokiaľ sa vám videjko páčilo, budem rád za like, poprípade nejaký koment. Takže ahojte.